celý život. Bojovali ste statočne. Príď za mnou, Harry, a čel svojmu osudu. Udržiavali ste ho pri živote, len aby v správnom okamihu zomrel. Priveď mi ho! Ak nájdeme jeho, nájdeme aj hada. Potom s ním skoncujeme. Musíme zaskočiť teraz! Už čoskoro Rockford je ohrozený. Obsaďte hranice školy, chránte nás! sa všetko skončí My sa tam musíme dostať. To je samovražedná misia. tam, kde sa začalo. Chlapec, ktorý prežil, prišiel zomrieť. Povedzte im, ako to bolo v tú noc. Ako ste sa pozerali na muža, ktorý vám veril. Ako ste ho zabili. Nechcel som, aby ste kvôli mne umierali. Budete pri mne. Ako vždy. Až do konca. No tak poď, Tom. Skončíme to tak, ako sme začali. Spolu! Posledný súboj je tu. Ale iba ja môžem žiť na veky. Harry Potter a dary smrti 2. Ukončite púť v 3D v kinách od 14. júla.